Čau. Nemáš už po večierke? Nerád chodím spať nahnevaný. Skús sa opiť. Čo sa tým vyrieši? Budeš opitý. Chcem s tebou hovoriť. No super, už som sa bál, že sa rozhovoru vyhnem. A tak mi napadlo, že možno sem Jake nechce chodiť kvôli nám. V poslednom čase sa dosť hádame. No a čo? Ty nechceš, aby sa tu cítil dobre? A čo by ešte chcel, veď môže prdieť pri stole? Ak nenájdeme spôsob, ako spolu vychádzať, možno sem Jake už viac nepríde. A to je podľa teba zlé? Pozri, viem, že ho máš rád, tak prečo si to nepriznáš? No dobre, mám ho rád. A teraz chod do izby masturbovať. Už sa stalo a nepomohlo to. Ide mi o to, že pre dobro toho chlapca musíme na sebe popracovať. Tebe už fakt preplo? Keď už nepríde, môžeme si potriasť ruky a rozísť sa. Po tom, čo si robil, si ruky triasť nebudeme. Vždy si ruky dezinfikujem, nie som zviera. Kam týmto smerujeme? Hneď pochopíš, nech sa páči. Plán, ako vrátiť späť lásku? No vieš, to sme s Judy dostali ešte v manželskej poradni, ale dá sa to aplikovať na akýkoľvek vzťah dvoch ľudí. Chápem. To ste robili predtým, než ťa obrala o všetko a vykopla z domu. Tie princípy sú správne, ale Judith je prefíkaná štetka. Dobre, takže máme tu prvé cvičenie. Volá sa budovanie dôvery vo vzťahu. Povedz 3 veci, ktoré na tom druhom obdivuješ. Začínam ja. Obdivujem na tebe zmysel pre humor, tvoju veľkorysosť a tiež tvoju ľahkovážnosť. Ďakujem. A teraz ty. Povedz, čo na mne obdivuješ. 3 veci? No dobre, to, že ma považuješ za vtipného. To bolo dobré. Ale ráta sa to, nie? Jasné. Ešte 2. Čo tam dala Judith? Nepodvádzaj. No dobre, máš rád svoje dieťa, čo nie je vždy ľahké. A dezinfikuješ si ruky po masturbovaní. Ďakujem. Nebolo to až také ťažké. No dobre, ďalej. Ešte niečo? Už sme napravili náš vzťah? Ja som v pohode. No dobre, 3 veci, ktoré by si zmenil na mne a 3 veci, ktoré chceš zmeniť na sebe. Začínaš ty. Prečo by som chcel na sebe niečo zmeniť? Ty si teda myslíš, že si dokonalý? No v podstate áno. Nemáš nejaké chyby? Zober si takého motýla, Ellen. Alebo aj kolibríka. Všetky stvorenia sú dokonalé tak, ako ich Boh stvoril. Len ty si nepodárok. Dobre, v poriadku. A teraz 3 veci, ktoré by si zmenil na mne. Tvoju povahu, tvoj šatník a tvoju adresu. Ďakujem. Tvoj hlas, tvoj výzor a opäť tvoju adresu. Dobre, dobre. Tvoj účes, tvoj zošit s cvičeniami a tvoju adresu. Dobre, stačilo iba 3. Veď nebuď taký trochár, Ellen. Tvoje žgrložstvo, tvoju samolúbosť a tvoju adresu. Odchádzam. Hej, tuším, to funguje. To ako prežúvaš, chlpy v ušiach a adresa. Už to nie je vtipné, Charlie. A čo porota? Ja sa bavím.